Nájdené peniaze pri bankomate, podchladený muž na lavičke či otvorená elektrická rozvodňa pod napätím na Volkrovej ulici. Aj tomuto sa venovali mestskí policajti v uplynulých dňoch. Podrobnosti o ich zásahoch nám povie hovorca Bratislavskej mestskej polície Peter Pleva, ktorého vítam v našom štúdiu. Pekný deň prajem. Pekný deň prajem. Pán Pleva, pozrime sa najskôr na úvod, kde ste najčastejšie zasahovali a o aké priestupky išlo. Tak pokiaľ ide o tú najprístupkovejšiu lokalitu, minulého týždňa pôjdeme do mestskej časti Bratislava Ružinov, pôjdeme na Ružinovskú ulicu, kde naši policajti počas týždňa zistili a riešili 38 rôznych priestupkov. Pokiaľ ide ale o tú celomestskú štatistiku, do nej sme za minulý týždeň zapísali 1400 nových udalostí a opäť to boli prístupky, ktoré súviseli s dopravnými porušovaniami. Opäť to boli prípady porušovania príslušných nariadení, či už teda napríklad o čistote a poriadku na verejných priestranstvách, nedodržania stanovených prevádzkových hodín, fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy. No a samozrejme, nemalo mierov nám do zásahu prispievali aj niektorí nezodpovední majitelia psov. Spomínali sme rýchlu zdravotnú službu. O aký prípad išlo? Počas minulého týždňa sme k ľuďom, ktorí mali rôzne zdravotné problémy v 4 prípadoch, privolávali pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci. Zväčša to boli prípady, kedy ľudia nezvládli konzumáciu alkoholických nápojov a jednoducho padli na zem a zranili sa. Ale mali sme počas minulého týždňa aj prípad, kedy sme záchranárov privolávali k mužovi, ktorý spal na lavičke a javil známky značného podchladenia. Bolo to na Jasovskej ulici v Petržalke. Tento muž pravdepodobne na tejto lavičke spal počas celej noci. Záchranári ho následne prevezli na ošetrenie do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia. Teraz pri ďalšom prípade zostaneme v Petržalke. Tam sa čo stalo? Bolo to na Šustekovej ulici. Tu niekto nepozorný pri výbere peniažkov z bankomatu zabudol si tieto peniaze po výdaji z bankomatu zobrať. Našťastie tieto peniaze si všimli naši policajti a v zápätí ich odovzdali bankovej inštitúcii, z ktorej bol tento výber uskutočnený. Takže verím, že peniažky si svojho adresáta našli. A dúfam, že to bude aj dobrý príklad pre našich divákov, ktorí, keď sa dostanú do podobnej situácie, tiež radšej zavolajú hliadku mestskej polície. Dobre, poďme teraz na Volkrovú ulicu, pretože tam ste takisto zasahovali. Čo sa tam stalo? No už na tejto ulici niekto nezodpovedný vylomil dvierka na elektrickej rozvodni. Je potrebné povedať, že táto elektrická rozvodňa bola pod napätím a skutočne v tomto prípade stačilo málo. Stačili zvedavé deti, ktoré by sa chceli pozrieť, čo v tejto rozvodni je a došlo by k úrazu. Na túto situáciu sme samozrejme upozornili dispečing Západoslovenskej elektrárni a dispečeri nám prislúbili opäť dvierka dať do pôvodného stavu. Týždeň čo týždeň rozprávame o tom, že najviac tých prípadov, ktoré riešite, tvoria dopravné priestupky. Sú medzi nimi započítané aj tie, ktoré riešite na dopravných ihriskách? No už tieto priestupky nemôžeme do tejto štatistiky samozrejme započítať, ale pokiaľ sa jedná o našu dopravnú výchovu pomocou našho mobilného dopravného ihriska, áno, tieto aktivity sme už koncom apríla rozbehli na bratislavských materských, prípadne základných školách. A je potrebné povedať, že niektoré deti po tej zimnej prestávke tie dopravné prístupky jednoducho tých sa dopúšťajú. Či už je to teda jazda na červenú, nezastavenie, nerešpektovanie príslušných dopravných značiek, ale úlohou týchto našich dopravných výchov je to, aby sme deťom vštepovali, ako sa majú správať aj v cestnej premávke, či už teda chodci na príchodoch prechodcov, že je teda potrebné sa pozrieť na obidve strany a až potom teda cez tento príchod a bezpečne prejsť. Deťom štepujeme aj to, ako sa majú správať v cestnej premávke, či už napríklad ako cyklisti, čo ten cyklista na sebe všetko musí mať, či už sú teda reflexné prvky, prilba na hlavu a až tak teda môže jazdiť. Cieľom týchto našich dopravných výchov je jednoducho to, aby sme deťom vštepili to, čo sa teoreticky naučili počas školského roku a tú teóriu si jednoducho osvojili na týchto detských ihriskách, kde sú predsa len bezpečné, kde sa im teda nič nemôže stať. To je určite záslužné. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli zhodnotiť uplynulý týždeň do televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.
Toľko teda pre dnešný deň hovorca mestskej polície Peter Pleva, ktorému za návštevu v štúdiu ďakujem. Teším sa na stretnutie opäť o týždeň.